Proste ďalší deň som sa zasieral v práci s nechutným Horeckým. Hej, mladý, dones mi toho oného. Neznášam, keď ma oslovuje mladý. Blá, serem na to, kúse iba oného. Dones mi oného. Jak mám vedieť, čo zase chce? Minule som prinesol šrobovák na miesto skúšačky, bol z toho nejaký vytrasený. Alebo keď mu minule mladý doniesol veľké kladivo. Celým slovom oného myslel otvárák. Rozmýšľal som, že čo Horecký myslel. Takže kliešte nie, pivo tam už má, špachtla, lopatka, štietka. To čo je za pičovinu. Staré dobré kladivo. Podľa mojej geniálnej dedukcie po fotrovi som vybral tú najlepšiu možnosť. Toto som vôbec nepotreboval. Takže moje dedukčné schopnosti sú na piču. Rodičia ma v kuse za niečo vozili. Či už to bolo za bordel. Táto, ryti aj s legom. Bože, musí tu byť furt taký bordel. Zase ďalšia Alebo za pecka? školské To si ako úspechy. predstavuješ? Čože, ďalšia? Ako už ma Alebo za sereš, čokoľvek. ani hovno neprispievaš na domácnosť. Stále sa. Už mi to riadne lezie na nervy. Z teba nič nebude! Mal si mi dones oného. Oného, ja neviem, čo je oného. Ty, počúvaj, mladý, ja ťa nakopem do oného. Naseriem a sa odjebem, už ma to s tým starým chujom nebaví. Už nemusíš, mladý. Proste mal som chuť sa zabiť. Mladý. 21-ročný muž chcel s najväčšou pravdepodobnosťou spáchať samovraždu. Robotník, ktorý v tom čase stál o 12 poschodí nižšie, už nestihol zareagovať. Prežil len s veľkým šťastím. Mal viacnásobné zlomeniny predkolenia ako hokejka. Pát síce prežil, no má mnohopočetné poranenia, vrátane hlavy a leží v kritickom stave na áre. Proste tak som spoznal Kevina. Peniazom od pacientov sa hrdo priznáva. Ja to robím tak, že ja od svojich pacientov prijímam dary.